urobíme takú reťaz a tuto za Robinom Hoodom môžeme urobiť také kolečko. Wednesday! Motýl! To je princezná krásna. Princezná. Áno, princezná. Láško, ty sa hanbíš, čo si? Ninja. Ninja. Že? Wow, ninja. Spiderman. Stárka sa nehanbí. Robert. Robár? Ej. A kde máš lopatu, Robár? Pračovek, no super. Anna, ty si kamarátka najlepšia s Elzou, však? Výborne. Mačička, pekná ragdolka biela. Netopier. A ty si netopier? To sa mi nejako nezdá. Ja poznám nejakých netopierov z Jasnej Driny. Slimáčik, musí sa hambiť. A toto nie je... Snehulienka. Tu sa ani pýtať nebudem, to je nejaký kryžiak. Čo ste? Kryžiak. Ale nie ten, čo išiel do Jeruzalema. Ten, čo visí tam. Ja som vlk, no počkaj, ale stratil sa mi zajačík. Zajačík sa ti stratil do brúška. Ja som koťa pirát. Pirát! A ty máš loď zaparkovanú. Na hloži, na potoku. Dobre, môže byť. Morská panna. Wow, morská panna? Takže ty vieš dobre plávať. Super. A ty si čo? Rumi. Rumi? Počkaj, Rumi. To nie je tá Rumi z Duhy? Alebo tak nejako? Nie, to je... Z filmu? Aha, no to nepoznám. Musím si to do budúceho roka napozerať. Aha, no vy to všetko poznáte, ja už som starý. Ja to nepoznám. Z Huntrixu? Výborne. Z Huntrixu, to sú nejakí superhrdinovia určite, však? Nie? Superhrdinky, tak superhrdinky presne tak. A ty si... Elza, ty si krásna, to som spoznal podľa kostýmu. To keď nám bude všetkým veľmi teplo, tak môžeš to zmraziť. Polník! Polník, vidíš, že máš plintu, tuším Dragunova. Saxana. Lexikon, kouzel, tak ty na všetkých začaruješ. Žabka skákalka. Žabka skákalka, tak to máš silné nohy ako tatínko Braňo, že? Elza. Elza, výborne. A ty si prosím ťa, ty kičo. Čielka? No nie, tak. Ideme ďalej. Ahoj, a ty si čo? Ty sa hambíš. Hamblivá Elza. Hamblivá Elza, presne tak. Treba mať viacero typov Elzy. Škrečok. Aj máme škrečka. Ako sa volá škrečok? To je jedno, hlavne sa to bude zábaviť. Aj tu je Elzička. A ty si Elza. A ty si čo? Ostra? Výborne, to také realistické. Ty si tiež také niečo strašidelné však? Mačička? Výborne. Ty si Superman, ty môžeme do svaly. Však? Superman, presne tak krásne si to povedal hrdinovský. Aj ty si Superwoman, že? Výborne, tak keď sme to vôbec superhrdinov, dneska si nemusíme báť, žiadnych zlodúkov. Ahoj, a ty si čo? Koľko som si to odložil? Aha, no výborne, keď máš pekné uška. Tu je nejaký super... Kostra? Výborne. A tu je nejaká snehulienka tiež, však? Snehulienka si? Výborne, nejaký sa teóri. A tu vidím nejakú maličku zberušku. Ako maminka povie? Mini. Myšička Mini? No tá je krásna. Sa páči, sa chce nejaký...
Fiona a dneska by som vám tu rada predstavila aj moje šarmantné asistentky, kamarátky, takže poprosím, privítame s potleskom túto našu Mimi,